Ženička, malá ako čajová lyžička. Ženička, čajová lyžička, zbiera čučoriedky. V nasledujúce dni zavládla v ženičkinom dome akási smutná nálada, lebo jej muž bol neustále akýsi nesvoj. Ženička nejako nevedela zistiť, čo sa mu stalo. Vyskúšala už všetko možné, len aby jej mužíček opäť mal dobrú vôľu. Navarila mu na obed makarónovej polievky a navyprážala mu rezne. Na lúke natrhala kvetín a postavila ich do vázy na stôl, ale nepomáhalo to. Muž bol stále akýsi smutný. Nechápem, čo mu chýba, vzdychla si ženička. Že by mal chuť na lievance? A tak teda napražila lievancov. A keď muž prišiel na obed, tvár sa mu rozžiarila, ale keď začal jesť, opäť len zosmutnil. Ach jaj, vzdychal a smutne prevracal oči. Nie, Veru, nie. Počúvaj, starky, veď už mi povedz, čo ťa trápi a prečo vzdycháš, riekla ženička. Viem, že ti nie je ľahko, ak musíš myslieť na niečo smutné, ale aj mne je ťažko, keď vidím, ako si zo dňa na deň smutnejší a smutnejší. A teraz sa mi už chvíľku zdalo, že si opäť veselý. Už sa mi uľavilo, pomyslela som si, že ti jednoducho chýbali lievance. No a tu ho máš, zasa si smutný. Nuž, takmer si to uhádla, ale nie celkom, povedal muž. Človek nemôže žiť iba na lievancoch, nemyslíš? Sú na svete aj iné veci. Dobre, tak mi teda konečne povedz, aké iné veci by to mali byť, riekla ženička. Nuž, podľa mňa by si mohla občas spomenúť aj na čučoriedkový lekvár. Čo ty na to? Vzdychol si muž. A tu ženička všetko pochopila. Posledný čučoriedkový lekvár sa jej minul ešte v zime a odvtedy jedávali lievance bez neho. Nuž, keď sa trápiš a umáraš len preto, skočím hneď a zaraz do lesa. Čučoriedok je tohto roku habadej, zvolala ženička, schytila vedro, čo viselo na stene a už aj bežala do lesa. Od hnevu robila také veľké kroky, ako robievajú všetky ženičky, čo sa hnevajú na mužov. A o chvíľku už bola v lese. Vedro postavila pod peň, z vrecka na zástere vytiahla hrnček a začala zbierať čučoriedky. A celý čas sa takto zhovárala sama so sebou. Ešte som v živote nevidela takého hlupáka, ako je ten môj muž. Aká som len bola hlúpa, že som sa za neho vydala. Iba jeden človek na celom svete je hlúpejší, ako som bola ja vtedy, a to je môj muž. Oj, je to ale kus hlupáka. Tak, hrnček je už plný, idem ho vysypať do vedra. Takto vysýpala jeden hrnček za druhým a vedro sa pomaly zaplňalo. Napokon už chýbal iba jeden jediný hrnček. A práve vo chvíli, keď nazbierala posledný hrnček, zbadala, že ostala malá ako čajová lyžička. No tak to som teraz peknej kaši, pomyslela si. Ale veď už si len dajako poradím. Poriadne sa zapriem a určite ten hrnček nejako odvlečiem k vedru. Len pokojne, povedala si, prestrčila ruku cez ucho hrnčeka a ťahala, čo jej sily stačili. Spočiatku jej to šlo dosť ťažko, ale potom sa dostala na mravčiu cestičku, posypanú hladkým ihličím a tam sa jej išlo ľahšie, lebo hrnček sa po ihliči klzal ako po masle. A po cestičke sa hore dolu náhlili veľké
i malé mravce. Dobrý deň, mravce, pozdravila ženička. Tak aj vy sa mordujete? Hej, tak to chodí. Jeden musí tisnúť a druhý zase ťahať, povedala. Ale mravce boli také zaujaté prácou, že nemali kedy besedovať so ženičkou. Veďže si trošku oddychnite a zastavte sa na kus reči, prehovárala ich ženička. Nuž, keď sa nikto nechce so mnou porozprávať, budem sa zhovárať sama so sebou. Aspoň nikoho neurazím, povedala, sadla si, oprela sa chrbtom o hrnček a oddychovala. Ako tam tak sedela, zrazu zacítila, že jej ktosi zozadu dýcha na krk. Obrátila sa a čo nevidela? Stála tam líška, smiala sa a vrtela chvostom. Ach, to si ty, líštička kmotrička, riekla ženička. Ešte dobre, že nevieš, že mám sliepky. Och, takmer som sa preriekla. Len to povedz, nabádala ju milým úsmevom líška. Oj, nie, radšej nie, iba ak by som sa preriekla, odvetila ženička. Vidíš, mám tu hrnieč s čučorietkami, no a nie ho dotiahnuť hen k tomu vedru pripni. No rozhovor, teraz nemám na ňo dosť času. Rada ti pomôžem, len pekne rozprávaj, nedala sa odbiť líška. Ďakujem ti pekne, povedala ženička. Nuž, hej, sliepky sa mi pasú, zase som sa skoro preriekla. Len pokojne rozprávaj ďalej, určite sa nepreriekneš, podlizovala sa jej líška. No áno, ja sa len tak ľahko neprerieknem, ale človek sa ani nenazdá, ako mu vyklzne z úst, že sliepky sú na... Joj, zase nechýbalo veľa a bola by som ti to povedala, ale už sme pri vedre. Ďakujem ti, líštička, polož hrnček na zem a ja ti to hneď poviem. Hej, len povedz. Neboj sa, ja ti na tie sliepočky nepôjdem, dušovala sa líška. Všetky sliepky som požičala gazdinám v dedine, zasmiala sa ženička. Potrebovali kvočky, vieš? Tu si líška uvedomila, ako ženičke naletela a tak sa zahambila, že na skutku ušla do lesa a viac sa už neukázala. Ale si tú líšku dostala, ozvalo sa zrazu vedľa ženičky. Bol to vlk. To je ale milá náhoda. Dobrý deň, majster vlčík, zvolala ženička. Ako dobre, že ideš, aspoň mi pomôžeš vysypať čučoriedky do vedra. Oj nie, mňa nedostaneš tak ľahko ako líšku, uškrnul sa vlk. Veď teba nechcem podviesť, kdeže, ani nápad, riekla ženička. Ale najlepšie by si urobil, keby si ma poslúchol, lebo ináč zavolám jednooka nepolapiteľného. Viem, ženičky si navymýšľajú veľa vecí, ale také meno som ešte nepočul. Vyceril zuby vlk. To nie je výmysel, povedala ženička. A okrem toho, ja nie som obyčajná ženička. Ako vidíš, som malá ako čajová lyžička a jednook nepolapiteľný je môj sluha. Toho tvojho sluhu by som rád videl. Uškrnul sa vlk. Dobre, strč si sem nos do vrecka na mojej zástere a tam ho uvidíš, povedala ženička. Vlk to urobil, ale ňufákom vrazil do ihly, ktorú mala ženička vo vrecku.
Jaj, zreval vlk a už chcel mazať do lesa, ale ženička na neho zavolala. Kam bežíš? Najprv mi pekne vysyp čučoriedky z hrnčeka do vedra. Ale pozor, nie že sa ti čučoriedky vysypú na zem, lebo príde jednook nepolapiteľný a pichne ťa do ňufáka. Vlk poslušne splnil, čo mu ženička prikázala, a potom ufujazdil do lesa tou istou cestou, ako pred chvíľkou líška. Ženička pozerala za ním a bolo jej do smiechu, keď tu zrazu začula, ako niekto ťarbavo prichádza k vedru s čučoriedkami. Bol to sám veľký medveď. Pozrime sa, to je ale milé prekvapenie, zvolala ženička tenučkým hláskom a uklonila sa, až sa jej sukňa zakvačila od čučoriediek. Sám veľký kráľ lesa si urobil letnú prechádzku? Áno, zabrúčal medveď a oňuchal vedro. Joj, či ti je dobre, že sa môžeš tak prechádzať? Vidíš, ja som naoberala za vedro čučoriedok, ale taká malá ženička ako som ja, to veru nemá v lese ľahké. Nebol by si taký láskavý, pán kráľ, a nepomohol by si mi odniesť toto vedro hore na cestu? Neviem, zamrmlal medveď, keď aj ja mám chuť na lesné plody. Hej, to ti verím, riekla ženička. Ale ty si predsa kráľ, nie si ako iní. Ty vieš svoje chúťky ovládať a rád pomôžeš úbohej stvore? Nie, radšej by som si veru zajedol čučoriedok, povedal medveď a sklonil hlavu. Ženička mu ako blesk vybehla na chrbát a pošteklila ho za uchom. Čože to tam vystrájaš? Opýtal sa medveď. Iba ťa trošku šteklím za uchom, odvetila ženička. Nepáči sa ti to? Bá veru, hej, tuším, je to lepšie než čučoriedky, zamrmlal Maco. Keď budeš taký dobrý a zanesieš mi vedro až tam na cestu, budem ťa celý čas štekliť. Hej, zanesiem ti ho, prečo nie? Riekol medveď. Keď prišli na cestu, medveď opatrne zložil vedro na zem. Veľmi pekne ti ďakujem, povedala ženička. A ja ti ďakujem, zamrmlal Maco a už aj trielil späť do lesa. Len čo medveď zmizol v lese, ženička zase ostala veľká, vzala vedro a zamierila domov. Človek si musí poradiť, aj keď je malý. Treba len vedieť, ako ísť na tých, ktorých stretneme, povedala si. Lstivých treba prelstiť, s babelím treba nahnať strachu a mocných treba trošku poštikliť za uškom. Ale na smutných mužov pomáha iba jedno, a to sú lievance s čučoriedkami.